A vy sa ako máte? Podcast o našom vnútornom svete očami skúseného mentálneho kouča, psychologa a autora Petra Bielika. Inšpirácia, ktorá vás posunie. Boris, ty si raz povedal, že sa máme dobre preto, lebo niekto iný sa má zle. A dnes v štúdiu vítam Borisa, môjho syna. Využil som jeho prítomnosť pár dní na Slovensku, aby som ho pozval do štúdia a nahrali sme novú epizódu nášho podcastu A vy sa ako máte. No, ja som Borisa pozval nielen preto, že je tu pár dní, ale aj preto, že my spolu strávime veľa času takými zaujímavými rozhovormi a slovo dalo slovo a povedali sme si, že by bola škoda, aby obsah týchto rozhovorov bol len medzi nami dvomi, že by sme ho možno mohli zazdieľať aj takýmto spôsobom. Takže nebudem asi viacej prezrádzať, ale Boris, každopádne vitaj. Ďakujem krásne za pozvanie. Veľmi sa teším, že si tu a že verím, že si to spolu užijeme aj s divákmi, pretože toto je prvá epizóda nášho podcastu, ktorá bude aj na YouTube, takže pre fanúšikov, ktorí majú radi živé obrázky, nájdu si nás teraz už aj na YouTube. Ale OK, poďme späť k úvodnej otázke. Ty si takedy povedal, že sa máme dobre preto, lebo niekto iný sa má zlé. Ako to myslíš? Myslím, že je to otázka, ktorá ma dáva do určitého svetla a asi budem mať čo vysvetľovať, ako keby. No tak skús. Možno nepopieram, že pravdepodobne v nejakej fáze som kľudne povedal niečo tohto typu, ale možno pre mňa, ako keby z mojej skúsenosti, je dôležité, že prečo si tento typ otázky alebo prečo sa zaoberať týmto tvrdením, pretože že niekto sa má dobre, niekto sa má horšie, znamená to, že niekto sa má lepšie, horšie a to sú otázky, ktoré mňa veľmi zaujímajú a mám k nim ako keby blízko. A možno otázka na teba by bola, že ja ťa vnímam z našich rozhovorov pri káve, alebo doma, alebo u teba v office. A ja viem, že máš aj tento rozmer, ako keby baviť sa o širších súvislostiach, o možno globálnejších témach, alebo problémoch, ktoré sú možno, že planetárne. Ale väčšina ľudí si myslím, že ťa pozná buď z individuálnej spolupráce, alebo z terapie, alebo z práce s tímom, alebo firmou. Prečo sa o tom chceme baviť verejne, alebo ty, alebo aká je tvoja motivácia ísť do tohto? Tak neviem, akože vzniklo to spontánne, ako som v úvode tak naznačil a keď som povedal, že bola by škoda, aby ten obsah bol len medzi nami, tak asi dva dôvody sú. Jeden je taký osobný a jeden je taký aj pracovný, alebo povedal by som možno aj životný. A v prvom rade ja som si v istej dobe uvedomil, že v tebe, čo sa týka našich rozhovorov, ako keby som videl seba v tom veku, ktorý máš ty, to znamená pred pár desiatkami rokov. A ako mladého človeka, ktorý v istej dobe chcel meniť svet, chcel ho meniť k lepšiemu a asi najlepšie úplne to moje prežívanie vtedy vystihuje príhoda, ktorú som mal v roku 1989. Bolo to ešte pred revolučnými zmenami u nás v Československu. A ja som sa dostal vtedy do Baku, hlavného mesta Azerbajdžanu, ako chlapec teda zo socialistického štátu, ktorý navštívil iný socialistický štát, vtedy to bol Sovietsky zväz. A ja v tom Baku som bol zrazu svedkom, tam sa začalo také akože hnutie za slobodu alebo za právo na seba určenie Azerbajdžanu ako štátu, ako krajiny, ako národa, pretože tak ako veľa iných štátov, aj Azerbajdžan bol v područí Sovietskeho impéria, ktoré vtedy sa volalo, že Sovietsky zväz.
A ja ako chalan, ktorý vyrastal v krajine, kde neboli možné demonštrácie, kde si nemohol verejne prezentovať názor a ja som si tak ako ty, ale iné otázky kladol, ktoré korešpondovali s tou dobou, ktorú sme vtedy žili a veľa vecí mi proste hlava nebrala. To zrazu som prišiel niekde na miesto, kde boli úplne iní ľudia, úplne iná kultúra a hlavne masové protesty. Masové protesty v Baku. Uvidel som tam azerbajdžanské vlajky, čo som vtedy vedel som, že existuje Azerbajdžan, ale poznali sme len sovietské vlajky a tí ľudia mali v rukách azerbajdžanské vlajky a ja som mal z toho až husiu kožu, že wow, že niekto tu protestuje, niekto skanduje heslá protištátne vtedy a tak, proti ideológii a úplne ma to akože fascinovalo a pohltilo a ja som sa zúčastnil takýchto demonštrácií a chcel som ísť akože k podstate k veci a pamätám si, že som sa predral kdesi dopredu toho davu a dožadoval som sa, že som sa vypytoval, čo to je, prečo to je, chcel som čo najviac informácií o tom získať. No a niekto z tých lokálnych domácich mi povedal, že však najlepšie mi o tom povedia vodcovia akože toho protestu. No a aby som sa k ním dostal, tak ja som povedal, že som novinár, ja som bol študent, vtedy vysokoškolský študent. A premenil som sa v sekunde na novinára z Československa mladého, ktorý dopisuje pre nejaký mládežnícky časopis a že chcem sa dostať k tým vodcom revolúcie a že ja o tom napíšem v Československu potom. A oni ma fakt, akože keď skončil ten protest, tak povedal, že toto je ten nejaký inostranec, ten cudzinec a on chce akože o nás písať a to bola taká vlna nadšenia, bolo to proste elektrizujúce. A dostal som sa do takej miestnosti s asi 10-15 cudzými mužmi, bradatými, tak nejak oblečení zvláštne. Niečo ako Taliban, si predstavte, že niečo ako na ten spôsob. A ja som im teda povedal tú moju ideu a oni mi začali rozprávať o histórii proste Azerbajdžanu, jak to bolo a jak ich Sovietsky zväz anektoval a jak proste sa chcú osamostatniť a jedno s druhým. Bolo to pre mňa úžasné a my sme si na konci spravili spoločnú fotku. Mal som dlhé roky, bohužiaľ som tú fotku už stratil, ale dlhé roky som mal takú čierno-bielú fotku s vodcami proste azerbajdžanskej, separatistickej, oslobodeneckej opozície. A na pamiatku som dostal vlajku Azerbajdžanu, ktorú som tiež už stratil, ale dlho som ju mal. No a vrátil som sa a bol som proste plný revolučných ideálov a nie len teda táto príhoda, ale to je len akože perlička, že inklinoval som k tomu, že keď som videl proste nejaké globálne nespravodlivosti alebo nezrovnalosti alebo niečo, čo som mal pocit, že nie je v poriadku a bráni to slobode človeka alebo právo na dôstojný život a podobne, tak som chcel ten svet meniť. Takže toto je tak obširnejšie jeden ten dôvod. A druhý, prečo chcem dať hlavne tomu teda verejný priestor, a aj v podobe tohto podcastu je ten, že ty si mi vlastne pripomenul, že širšie súvislosti ovplyvňujú to, ako sa máme. Tento podcast sa volá A vy sa ako máte. A ja samozrejme pracujem s tým, že aby som ľuďom pomáhal v tom, aby sa lepšie mali, hlavne teda myslím v tej psychickej a duševnej rovine, ale sú proste veci, ktoré neviem ovplyvniť, alebo respektíve len minimálne, ale oni takisto výrazne pôsobia na to, ako sa máme. A to sú práve tie veci, o ktorých sa rozprávame a to je práve ten dôvod, prečo som chcel, aby sme aj túto epizódu nahrali, aby sme o tom hovorili, pretože globálne veci a širšie súvislosti a tak ďalej proste zasahujú to, ako sa máme. Takže tak. Jo, s tým úplne súhlasím a som teda rád, že si aj tento príbeh zdieľal, o ktorom som ja počul predtým a som si ho užil a myslím, že je to krásny náhľad do mladého Petra Bielika, ktorého možno veľa ľudí nepozná. A čiastočný. Ako ty zvykneš hovoriť pomek veci.
Takže ja by som sa chcel spýtať, Boris, možno tak nejak na začiatok, že aké boli tie nejaké fragmenty alebo udalosti alebo veci, ktoré si zažil, ktoré to nejakým spôsobom formovali v nejakom ideovom smere, to tak nazvime, že neviem, či napríklad, lebo veľa sme sa rozprávali aj o tom, že keď si bol na letnej škole ekonomických víziev vo Švajčiarsku, že teda to prinášalo nejaké nové globálne pohľady na ekonomiku, na systém a tak ďalej, že či toto bolo to, čo ťa nejakým spôsobom formovalo, alebo aké tam boli nejaké ďalšie veci. Určite aj. A bolo to super s tým, že som stretol veľa ľudí, čo sa tiež majú chuť pýtať otázky a hľadať riešenia a stráviť akoby spolu týždeň tam bolo, že veľmi, veľmi super. Ale podľa mňa nejaké to spýtovanie alebo že otvorenie očí z hľadiska nejakého kontextu, tak to bolo skôr, oveľa skôr. A pre mňa asi takou prvou zásadnou skúsenosťou bolo, keď som opustil môj Gimpel a vlastne strávil som svoj prvý tak trošku neplánovaný gap year a dostal som sa počas neho k práci v 5-hviezdičkovom hoteli vo Švajčiarsku v Michelinovej reštike a to bol tak veľmi odlišný svet od sveta gymnázia, od toho, že plus minus sme si podobní, plus minus proste sme z rovnakého mesta alebo okolia a vlastne videl som možno to, ako sa má alebo ako vyzerá prostredie ľudí, ktorí patria k elite z hľadiska príjmu a z hľadiska toho, koľkými zdrojmi disponujú. Ale takisto to bolo prostredie, v ktorom v podstate tým, že som bol úplne nováčik v čomsi takomto, tak som bol zavalený tými vecami, ktoré vo mne vyvolávali otázky. A v jedných z prvých dní si pamätám, že mali sme nejakú špecialitu, prišiel holub, zabalený akože, samozrejme nejaký prémiový holub a kuchár z neho zobral prsia, ktoré akože na holubovi sú veľmi maličké a zbytok behom sekundy hodil do koša. A ja nie som veľký fanúšik, ľudia, čo ma poznajú, vedia, že ja nie som veľký fanúšik plytvania jedlom. A asi to kolegyňa videla na mne, pretože som ostal stať pri tom koši s otvorenými ústami a ona ma chytila za rameno a povedala, že vitaj v Michelinovej reštike, že niekto platí za to, aby on zjedol to najlepšie a zbytok sa vyhodil. Ako keby tieto skúsenosti bola, že veľká facka, ale veľmi dobrá, pretože v živote by som si niečo také nevedel ani predstaviť, že vidíš na stene japonskú žulu, ktorú doviezli do Švajčiarska, aby to bolo pekné. Aby to bolo pekné. Lieval som víno, ktoré bolo na úrovni proste mesačného platu na Slovensku. Rozbil som pohár, ten večer už druhý a prišiel za mnou manažér, že koľko si myslí, že stál? A ja, že neviem. A on, že koľko? A ja, že no neviem. A že koľko? Boha z toho, že dobre. Že 30? A on, že nie. 300. Tak si daj pozor, aby si nerozbil ďalší. 300 eur, hej? 300 frankov. Približne 300 eur. A vlastne zažívať toto v kontraste už len s mojim gymnáziom a ako keby s mojim nejakým backgroundom alebo zázemím, ktoré stále je veľmi privilegované, vidieť toto vo mne otváralo mnoho otázok. Ale otváralo to ešte viac otázok, keď som sa rozprával s mojimi kolegami, ktorých som mal veľmi rád a tak nejak sme si k sebe našli cestu, robili umývačov riadu a boli to borci z Afganistanu. A ja som si s nimi veľmi rozumel a aj mal nejakých spolubývajúcich a vraveli mi, ako pešo prechádzali Irán, ktorý je obrovská krajina a nejaké príbehy z toho a to, že ak ťa chytia, tak ťa naložia kdesi do dodávky a proste deportujú ťa naspäť do Afganistanu, čo má svoje proste dôsledky. A to bol už kontrast alebo taká
taká priepasť medzi tým, že na jednu stranu lievam víno, ktoré stojí viac, než som v tom čase mohol zarobiť na Slovensku. A na druhej strane sa rozprávam s chalanmi, ktorí prešli pešo Irán a proste boli pôvodom z Afganistanu, čo má tiež svoje proste dôsledky. A to, že sa dostali do Švajčiarska, znamenalo možno to, že sa 5 rokov nemohli vrátiť naspäť do Afganistanu, pretože by im to vízovo nevyšlo. Takže 5 rokov proste nevidíš svoju rodinu. A poviem, taká priepasť, že to musí svoje otázky priniesť. Áno, súhlasím, že pokiaľ na jednej strane, áno, viem si predstaviť, že čo to spraví s mladým človekom, ktorý opustí takú tú bublinu bezpečia a zrazu je konfrontovaný s takýmito globálnymi otázkami, ktoré sú na prvý pohľad asi ťažko uchopiteľné, pokiaľ je človek čo len trošku vnímavý. Ale zároveň asi je to dôležité, pretože tak ako si v závere povedal, že nutí nás to klásť si otázky. Asi ako nenájdeme hneď odpovede na ne, ale myslím si, že je dôležité tieto otázky si klásť, že prečo vzniká taká tá obrovská priepasť medzi ľuďmi alebo vôbec spoločnosti alebo tak. No áno, ja nejaké fragmenty z tvojho pôsobenia tam samozrejme poznám a viem o nich. No a potom si ale šiel študovať psychológiu do Holandska. Jo. A možno v podstate takou inšpiráciou aj k tomu, čo ma trošku pomklo, bol aj moment z toho Švajčiarska, keď som videl, a samozrejme je to veľmi limitovaná maličká skúsenosť, keď ako čašník, ja som pracoval ako čašník alebo commis de rang, že som mal pocit, že niekto tam nie je šťastný, že si ten večer neužíva, že vy mu servírujete Michelinovej hviezdy kvality jedlo, čo je už len to servírovanie je proste celý proces, vysvetľujete to a človek je na mobile. Čiže si to vôbec neužíva, čiže je diskonektovaný. A to som bol taký, že aké drahé je, ak sa tu niekto nemá dobre a zároveň prečo sa niekto možno nemá dobre alebo takto, že čo to znamená mať sa dobre. No to bolo niečo, čo ako keby ma aj viedlo potom k tomu rozhodnutiu študovať psychológiu. A zároveň je to otázka, ktorá je naďalej pre mňa veľmi aktuálna. A tak ako som povedal, áno, že šiel si teda študovať do Leidenu psychológiu. Dala ti teda psychológia odpovede na tieto otázky, alebo aspoň čiastočne, alebo čo vlastne nejak ti to dalo? Asi určite mi dala nejaké odpovede, respektíve možno ma priblížila k nejakým, ale takisto môj proces toho vytvoril množstvo ďalších otázok. Čo znie ako Sokrates, že čím viac viem, tým menej viem, že ja som v podstate, že čím viac otázok som mal a nejaké odpovede som našiel, tak tým viac som mal nové otázky. Áno, poznám ten pocit. Niekedy sa divím, že ako ľudia majú v niektorých zložitých veciach tak absolútne jasno. Jo. Ale pre mňa napriek tomu, že som išiel študovať psychológiu, tak veľmi formatívne skúsenosti boli tie mimo študijné. A vlastne prvou takou zásadnou bolo, že som prišiel do Leidenu a mal som iba prvý mesiac, kde bývať. A vlastne po 2 týždňoch som si uvedomil to, že o ďalšie 2 týždne nemám kde bývať. A zrazu som mal ako keby existenčnú neistotu, pretože bol nedostatok akože študentského ubytovania a problém. A ja som vlastne scrolloval strašne často Facebook, hľadal som všetky inzeráty, odpovedal som, ale jednoducho ten trh bol tak presýtený a tak ťažký vôbec niečo nájsť, že som cítil to, že super boj, že tak o 2 týždne nemáš kde bývať, že ten tlak toho a vlastne to, ako mi to nejak zamiešalo priority, že na jednu stranu sa snažil som riešiť univerzitu a nejako
udržať sa v tom, aby som mohol pokračovať a fungovať a plniť si svoje zadania, úlohy. Áno. Do toho som bol v novej krajine a noví ľudia, tak som sa snažil to nejako navigovať. A do toho tu bolo to veľké vzadu v hlave, že o 2 týždne nemáš kde bývať. Hej, a s pribúdajúcim časom to bolo možno aj vpredu v hlave. Hej. A to bol pre mňa veľmi zaujímavý moment. Akože nedostal som sa k tomu zamysleniu počas toho, ako som to pociťoval, pretože že to malo takú váhu, že nemám som kapacitu rozmýšľať nad tým, ale potom vlastne som týždeň a pol prespával u kamaráta a potom som vlastne našiel kde bývať a býval som tam do konca môjho štúdia. A potom spätne, keď som na to reflektoval a trošku mi to sťažilo asi dosť štúdium psychológie v niektorých momentoch, bolo to, že ak nemám kde bývať, a to som ja bol ešte veľmi ďaleko od toho, čo je reálne bezdomovectvo, že v podstate sa to volávalo, že študentské bezdomovectvo, čo bol akože reálny problém v Holandsku. A ak si niekto mohol dovoliť, tak zostával v hoteli, u kamarátov, u širšej rodiny. Boli prípady ľudí, čo stanovali, a čo v októbri, vo septembri v Holandsku už je, že to človek cíti. A to mi ako keby vystalo tú otázku, že tá psychológia adresuje toto, alebo ten well-being, to, ako sa máme, ako sa volá tento podcast, že ďaleko po prúde. Že ak nemáš kde bývať, tak nejaký reframing alebo kognitívno-behaviorálna terapia som mal trošku... Sú to dôležité veci, ale bol som skeptický, pretože som trošku veľmi kúsok privoňal k tomu, ako môžu mať dopad veci, ktoré v podstate možno nesúvisia s psychológiou na to, ako sa mám. A nemal som sa dobre, ako keby. Toto je veľmi zaujímavé, čo hovoríš, lebo trošku na obranu psychológie musím povedať, že Abraham Maslow prišiel s tým, s tou teóriou potrieb, že najzákladnejšia bazálna potreba človeka sú tie existenčné potreby, kde okrem teda jedla, pitia a patrí teda aj strecha nad hlavou, alebo teda to bývanie. Ale áno, akože to, čo si povedal, že vlastne nemáš kde bývať, je také, že človek potom akože nerieši iné veci. Hej? Že toto je absolútne primárna potreba. Trochu mi tam, mám pocit, že ušla jedna myšlienka, ale ja sa k nej určite vrátim. Ale ty si okrem štúdia aj si naznačil, že najviac, čo ťa formovali, nejak ideovo boli paradoxné, alebo neviem, či prirodzené, a mimo študijné skúsenosti, ktoré si v tom Holandsku mal. Hej, pretože veľakrát išli do kontrastu s tým štúdium, tak ako presne tento nedostatok ubytovania, že keby sa v tej dobe učím o Maslowovej pyramíde ľudských potrieb, tak by to bol taký paradox, že by to bolo až úsmevné a smutné zároveň. Pretože ak človek, ktorý nemá kde bývať, sa učí o tom, aké je dôležité pre psychiku mať kde bývať. A ja ťa hneď pustím k slovu, ale mňa tá myšlienka už napadla. Dobre. Už mi prišla. Chcel som povedať, že keď si bol v tej situácii, že si nemal kde bývať a vlastne si nemal ani ten proces uvedomovať si, že nad tým rozmýšľaš, tak to asi nebolo to. Ty si tam spomenul to anglické slovo reframing, to znamená, že ako keby prerámovanie tej situácie, to znamená, že dám ju do iného rámu, ako obrázok, že to dám do iného rámu, alebo zjednodušene povedané, ako sa dnes často hovorí, že je to v tvojej hlave, takže si musíš akože zmeniť mindset, musíš si zmeniť program v hlave. A presne toto je to, čo ma napadlo, že sú situácie v živote, a netvárme sa, že nie sú,
že nie je všetko v tej hlave, že to nie je otázka mindsetu, lebo keď niekto naozaj akože čelí takej výzve, akože sakra nemám kde bývať, tak asi mu nepomôže, že mu povieme, že akože je to v tvojej hlave, pretože teraz, áno, niekto by mohol povedať, že ale má na to subjektívne dôvody, lebo ale a tak ďalej a tak ďalej. OK, sme si toho vedomi, ale my sa dneska bavíme aj o veciach, ktoré sú objektívneho charakteru. Kde to naozaj nie je otázka toho mindsetu, alebo že tak reframuj si to. Hej? Hej. Dobre. Prepáč. No a teraz akože ty si chcel povedať teda o tom mimoštudijnom tam. Hej, možno rád by som, ako si ty toto spomínal, tak by som rád priblížil to, že to, ako sa máme a to, ako to máme v hlave, možno, že áno, všetko je to v hlave, veľkým otáznikom z mojej strany, je závislé od toho, čo je akoby hore po prúde. Že akoby to, čo je už dole, o tom sme sa bavili, že myslím si, že je to koncept, ktorý stojí za priblíženie. Lebo som si uvedomil, že tá psychológia je ďaleko po prúde. Tá individuálna možno terapia je ďaleko po prúde. Je veľmi dôležitá aj po prúde. Ale čo mňa čím ďalej tým viac zaujímalo aj v tomto kontexte bezdomovectva, sú ako riešiť tie problémy alebo tie otázky čím bližšie k prameňu. Že to je pre mňa ako keby také vizuálne zobrazenie toho, že napríklad z hľadiska vývoja dieťaťa, môžem to použiť ako príklad, že môžeme riešiť, merať tomu dieťaťu proste nejaký IQ test, keď má nejaký vek a to psychológia už veľmi krásne zastrešuje, má vymyslené toto, o tom všetkom sme sa učili. Ale čo ma začínalo akoby viac a viac zaujímať je to, že ak dieťa vyrastá v nejakých podmienkách, na ktorých je tiež výskum, deprivovaných v podstate na nejaké podnety, na možnosti vzdelávania, na možnosti čo je len kreslenia, tak to dieťa, potom keď mu budeme merať ten IQ test, tak je dosť pravdepodobné, ako ten IQ test bude vyzerať. Ale to je presne to, že ak sa poženeme bližšie k prameňu, ako to dieťa vyrastalo, alebo aké malo podmienky, alebo aké malo nepodmienky v tomto prípade. Limity, obmedzenia a tak. Ak nemá pitnú vodu, ak nemá proste, že to bezpečie počas tých prvých rokov, nemá možnosť učiť sa, tak príde do školy a ten IQ test niečo zmerá a psychológia akože svoju rolu vybavila. Ale to nie je to, čo som ja vnímal. Áno, rozumiem. A opäť na obranu psychológie trošku, že psychológia sa aj tieto veci snaží uchopiť a eviduje to, že to nie je len otázka teda intelektu, lebo vieme, aké veci na to vplývajú. Ale to, čo ty hovoríš, a to akože absolútne teda beriem, je to, že áno, ale pozrime sa na to, že čo je ten prameň. Respektíve, že akým spôsobom on ovplyvňuje potom ten prúd, ktorý my samozrejme riešime, pracujeme na tom a sanujeme veci a tak ďalej. Alebo aj inak povedané, aká je príčina toho. Jo. Hej? Lebo väčšinou teda sa pohybujeme v nejakých dôsledkoch, ktoré sa snažíme riešiť. Presne. A psychológia aj tam zasahuje zase, že štúdium mi naozaj dalo veľa. Hej. Nie, že nie, ale presne otázky, ktoré ako keby sú už mimo nejakého obmedzeného bazéna tej psychológie, ma zaujímali. Ako to bolo teda v tom bazéne? Vlastne pre mňa som počas štúdia prišiel na to, aj samozrejme, že z finančných dôvodov, ale aj som mal ako keby túžbu, že pracovať popri štúdiu, pretože som si potom trošku uvedomil, že mi chýba aj také, že mať nejaký reálny, ako keby taký priamy výsledok. Čiže som pracoval v McDonalde, čo bola, že formatívna skúsenosť rok, a potom som robil videá a vlastne moja posledná pracovná skúsenosť bola v takom niečom, čo sa volá po holandsky kringloop. A to je ten môj,
keby bol najväčší v tom meste, kde som žil, tak to bolo prepojenie second handu na všetko. Že čo sa tu obhliadneme, tak možno by človek mohol nájsť v Kringloop, že či je to stolička, kniha, oblečenie, všetko z druhej ruky. A vlastne funguje to tak, že ľudia tam tie veci darovávajú zadarmo. My sme mali taký ako McDrive, že ľudia by chodili s autami, dovážali by tieto veci. Áno. Ale zároveň tým, že to fungovalo takto a bolo to relatívne veľké, tak sme boli aj trošku také zberné suroviny. Pretože z toho obrovského kvanta vecí na úrovni, to bolo okolo 8 tón denne, a bolo toho strašne veľa v takej nízkej kvalite, že to bol v podstate odpad. A najpopulárnejšie slovo bolo vech, čo znamená preč. Keď nevieš čo, vech. Ale bolo to miesto, v ktorom jednak sa mi veľmi páčila tá firma, ako keby a táto idea toho znovu používania. A veľmi ma lákalo to, ako keby priblížiť sa tomu konzumu našej spoločnosti, čo bolo niečo, čo ma zaujíma. A vidieť to z prvej ruky. A že som to videl z prvej ruky. Takže? Ako to teda z tohto hľadiska vyzerá? Vyzeralo to, že sa topíme vo veciach. Veci. A keď za tú 8-9 hodinovú smenu som vyhadzoval 27 tlačiareň, tak naozaj, ako keby som sa pýtal sám seba, že naozaj potrebujeme každý tlačiareň a v zápätí príde špeciálna mašinka na robenie pice, hej, elektro hodíš, príde špeciálna mašinka na robenie toastov, potom wafly a všetko proste. Všetko sa vyhadzuje. Všetko. A to naozaj bolo ako keby z hľadiska tej kvantity a toho celého, že také, že wow, že veľmi... Ty si mi hovoril, že koľko tón teda za tú smenu 8 hodinovú ste vyhodili? 8. Akože 8 tón bol náš denný priemerný obrad z hľadiska veci. Z toho 8 tón časť z toho sa predala, ale väčšina vlastne tej váhy bola veci, ktoré bol kov, drevo, zmesový odpad. Zmesový odpad bol obrovský. Vech. Akože smejeme sa, ale asi to nie je moc dôvod na úsmev. A toto bola vaša prevádzka v tom meste, v mestečku povedzme, v Leidne. A tých prevádzok bolo viac a toto je teda len jedno mesto a jedno. Takže keď by sme si to chceli nejak sa pozrieť na to globálne, tak asi by nám zamrzol úsmev na tvári. Ale možno by som chcel adresovať ten postreh, ktorý hovoríš, alebo respektíve tá otázka, čo zaznela, že sa zaplavujeme vecami a že či naozaj potrebujeme toľko vecí k tomu, aby sme mohli povedať, že sa máme dobre napríklad, alebo nejak tak. A ja si pamätám, že ty si mi hovoril, že raz teda si spomenul, že počas pracovnej šichty, že to rádio, keď tam hralo a tam bol nejaký ten slogan. A toto povedz, lebo sa mi to páčilo. To bolo pre mňa akože, že bolo to veľmi odlišné prostredie od toho ako keby akademického, takže tam celý čas vrčalo rádio a to bolo v takej garáži ako keby. A nenávidel som tie reklamy tam, ale zároveň teraz spätne, keď som si potom uvedomil, že tam vlastne v kuse chodila reklama, že na jednu firmu, ktorej slogan bol, že Make it more, čo znamená, že správme si to krajším. A to som presne akože, keď v rukaviciach vyhadzuješ tú 27. tlačiareň a potom proste do kontajnera nakladáš chladničky, tak sa pýtam, že či to, že mám krajšiu chladničku a krajšiu tlačiareň a tak ďalej a krajšie všetko, znamená to, že sa máme vôbec dobre. A že či to je to, že je niečo krajšie, znamená, že sa mám lepšie. Mm-hmm. Ja by som to ešte možno ešte počiarkol, že a čo to robí s tým, že či my sme lepší. Sme lepší? Hej? Čiže toto sú presne tie otázky a preto som chcel, aby si prišiel dnes do štúdia, aby sme sa o tom rozprávali.
presne tak. Lebo myslím si, že málo kedy si nájdeme čas a v tom, aby sme si takéto otázky položili, pretože chceme si to robiť stále krajšie. Tak sa dosť asi naháňame za tým, aby to bolo krajšie. Krajšie, väčšie, novšie a naozaj... Novšie, modernejšie, samozrejme, vymakanejšie a tak ďalej. Že čo je len vidieť tie priestory a toto je pre mňa vždy zážitok, lebo v podstate my to nevidíme, že keď to ty pustíš tvoju varnú kanvicu z ruky, už ju nevidíš, ale tam vidíš všetky varné kanvice, čo niekto pustil z ruky. ale možno, aby som to trošku pozmenil, že nebolo to len o tej kvantite veci, ale pre mňa bolo minimálne rovnako formatívne a skúsenosť, aj keď niekedy ťažká, boli kolegovia, s ktorými som robil. A to bolo prostredie, ktoré bolo veľmi, veľmi odlišné a ľudia tam veľmi odlišní od ľudí, s ktorými som sa stretával na univerzite. Hovorilo sa po holandsky a nehovorili až tak po anglicky, aj keď v Holandsku sa hovorí, že každý hovorí po anglicky. Tu v tomto zbernom dvore second hande nebolo veľa ľudí, čo hovorili paradoxne po anglicky. Mali sme dobrovoľníkov, mali sme takisto kolegov, ktorí to mali ako povinnú prácu nariadenú súdom. A pre mňa ako študenta psychológie, že mať na sebe 3 vrstvy a veľkú reflexnú proste potom bundu a stáť pri mrholení a brať proste ľuďom nábytok z auta s ľuďmi, ktorí majú tak diametrálne odlišnú skúsenosť od tej mojej, bolo veľmi eye-opening. A že by to otvorilo ako keby oči a trochu mysel v tom, že že tak ako sa mám ja, sa zďaleka nemá každý. A krásny kontrast prišiel, keď som stál s jedným kolegom v tomto, kde sa tie veci prijímali a neboli žiadne auta, tak sme tam iba tak stáli a konverzovali a on sa ma pýta, že čo študujem alebo že čo robím. Alebo asi akú mám prácu. A ja som povedal, že študujem. Aha. A on, že čo študuješ? A ja, že psychológiu. A on, že mňa už veľakrát proste posielali k psychológovi, že rôzni ľudia, rôzne proste orgány, ale nikdy som nešiel. A ja, že prečo? A on, že lebo si myslím, že človek, čo sedí celé dni v knihách, tak potom, že vie helemal nix. Absolútne nič v preklade. A takto mi to povedal. A mne to nix rezonovalo v hlave. A bol som, že... Chcel som strašne povedať, že ale musíš si čítať knihy, musíš sa... Neviem čo, proste obrániť sa hneď. Áno. Ale v zápätí som si uvedomil, že Boris, že aj preto to si sem išiel, aby si bol konfrontovaný s tou inakosťou. Že tak buď ticho. Že buď ticho, že uvidíme. A on mi potom vlastne povedal, že z jeho skúseností ako človeka, ktorý proste migroval zo Surinamu, prišiel do Holandska, čo bola bývalá holandská kolónia a ten kontrast a jeho život, jeho práca, že čo o tom môže vedieť človek, ktorý si načítal o tom, ako sa majú ľudia z kníh. A vlastne potom, keď som mnou zdieľal tieto veci, tak som bol veľmi rád, že som bol ticho, pretože keby idem do konfrontácie, tak by som to nikdy nepočul. A pre mňa to bolo veľmi ako keby otvárajúce oči a trošku sťažujúce niekedy to sedieť nad tými knihami, lebo som si presne hovoril, že tí ľudia sú vonku a ja sa to učím z knihy. Ale zároveň potom to bolo vtipné, lebo nakoniec som sa ho spýtal, že a čo ja? Že tu stojím s tebou, nie? Že však spolu ťaháme nábytky. Áno. A on, že ty nie. Ty si tu so mnou. Ty vieš. Lebo ty si tu. Hej. A oni sú tam. Hej. Na druhom brehu. Presne. Dobre, takže ty si mal v podstate tú mimoštudijnú skúsenosť dvojakú, keby som to tak mal ako keby štrukturovať. A jedna bola tá osobná skúsenosť, to vystúpenie z tej bubliny, toho svojho spoločenského nejakého zázemia a
a tak ďalej. A tá druhá bola tá, nazvieme to, že globálna, tá konfrontácia s tou absolútnou nadmierou odpadu, ktorá ja teda akože tomu rozumiem tak a o to nám vlastne ide v tejto debate, že táto skúsenosť adresuje tú otázku, že aká je cena. Aká je cena za to, že žijeme v komforte, alebo že tak ako niekoľkokrát dnes opakujeme, že sa máme dobre. A teraz, keď hovorím o cene, tak nemám na mysli tú cenu našich peňaženiek, že dnes si niečo kúpim a o pol roka si kúpim novšiu verziu toho, alebo niečo krajšie, lebo sa mi toto znovu páči, bez ohľadu na to, že či to aktuálne potrebujem. Čiže nemám na mysli cenu našich peňaženiek a nášho rozpočtu, ale mám na mysli globálnu cenu. Globálnu cenu. Ten širší aspekt, že niekde sa to musí niečo vyťažiť, niekde sa to niečo musí urobiť, niekde sa to proste niečo musí, niekde sa to berie. Niekde sa to proste berie. Takže hej, no. A niekde to končí a to, kde to končí, som videl výsek, ale ono to končí ešte ďalej. No, ale napriek tvojim počiatočným, alebo ja teda viem, že pretrvávajúcim pochybnostiam počas štúdia psychológie, tak ty si nakoniec to bakalárske štúdium psychológie dokončil zdárne. Presne tak. A dal si druhýkrát gap year, alebo teda druhú pauzu, hej? Tretí v podstate. Tretí? Neviem. To je iba tak marketingovo, tak prvý bol odklad v škôlke. Potom prvý gap year a bolo to Švajčiarsko pol roka a potom voľno. A teraz je vlastne ten tretí, ktorý trávim ako európsky dobrovoľník v Španielsku. Áno. Hej, takže tretí. Ale toto som sa chcel spýtať, alebo že na toto sa pozrime, že teraz tráviš ako dobrovoľník rok v Španielsku, v španielskom meste Elche. Prečo chalan, ktorý doštudoval psychológiu na bakalára na univerzite v Leidene v Holandsku a kde povedzme, akože nechcem povedať, že máš otvorené, tak minimálne máš pootvorené dvere na množstvo univerzít v Európe a vo svete, ale ty si sa rozhodol ísť do španielského Elche. Prečo? Pre mňa akože učenie a štúdium sú dve odlišné veci. A to bolo presne to, že v tom... Ako ešte raz to zopakuj, prosím ťa? Že učenie sa a študovanie sú pre mňa, že veľmi odlišné veci. Ja som počul a rozumel dobre, ale to len pre našich poslucháčov a divákov som chcel zdôrazniť, áno. Pretože som sa naučil strašne veľa v miestach, kde som neštudoval. Naučil som sa aj veľa, keď som študoval, ale minimálne rovnako som sa naučil, keď som práve neštudoval. Takže prečo si šiel do Elche? Čiže pre mňa, ale v tomto mi bol akoby veľmi obohacujúci ten prvý gap year a tá skúsenosť, ten rok pauzy, bolo, že som vlastne vykročil úplne mimo nejakej cesty, ktorá predo mnou tak trošku ležala. Možno ľudia z gymnázia alebo že vedia pochopiť toto, lebo sa tak trošku očakáva, keď ideš na gymnázium, že ideš na univerzitu alebo na výšku, spravíš si bakalára, potom sa tak trošku očakáva, že si spravíš aj magistra alebo inžiniera a potom sa tak trošku očakáva, že si spravíš nejakú stáž a zamestnáš sa a vybavené. A vlastne mňa tá prvá skúsenosť otvorila veľmi oči, že vlastne keď vyšlapím úplne mimo, spravím ten krok mimo toho, kde sa očakáva, že ho spravím, takže mi to otvorí pohľady, ktoré sa možno neotvoria ľuďom, ktorí robia ten krok. Alebo minimálne, akože to nikoho nesúdim, ale pre mňa tie pohľady a tie skúsenosti sú to, čo robí mňa mnou
a sú mi veľmi vzácne a cítil som po veľkej dobe stratenia sa, že som bol akože veľmi hotový z toho, že čo ďalej po štúdiu. Som robil analýzy a čo všetko rozmýšľal hodne. Ale potom vlastne tak postupne som dospel k záveru, že by som rád opäť vykročil mimo. A že stavil na to. A to Španielsko vlastne ten projekt, ktorý bol že veľmi kratučko ako keby vysvetlený, tak vlastne hovoril o starých ľuďoch, o práci so starými ľuďmi a dobrovoľníctve v komunite starých ľudí, o problematike samoty, ktorú som poznal iba proste zo štúdia tou formou z knihy, alebo teda do určitej osobnou samozrejme. A to bolo niečo, čo som si povedal, že wow, že akože stráviť 9 mesiacov v prostredí starých ľudí, čo majú 60-70 rokov, že tak to je šlap úplne mimo toho, čo možno nejak leží predo mnou, alebo čo ako bakalár psychológie by človek robil. Ale pre mňa, keď som sa nad tým zamýšľal, tak ja tomu verím, že človek vo všeobecnosti, ktorý prežil na tejto planéte 60 rokov, 70 rokov, 80 rokov, tak bez ohľadu na to, koho volí, že vie veľmi veľa o živote. A to sú skúsenosti, ktoré sú veľmi vzácne. Aj nejakú psychológiu sme sa učili toho, ako keď človek starne. A to bolo niečo, čo som bol, že wow, že OK, prečo nie? Poďme vyšlapiť mimo. Ako je to teda podľa teba? Pracuješ tam, neviem, 3 mesiace, to bo 4 je to 3. Už? 3 mesiace. A ako to teda vnímaš z pohľadu seniorov tú životnú skúsenosť? Máme rôzne aktivity a z rôznych, ako keby v rôznom kontakte som s tými ľuďmi, ale pre mňa to pôsobí, a to je zvláštne, ukludňujúco, až ako keby terapeuticky, pretože mám pocit, že sa veľakrát bavíme o veciach, na ktorých poviem, že reálne záleží. A pretože sú to ľudia, ktorí pravdepodobne sú bližšie smrti ako ja. A tým pádom možno si uvedomujú a pozerajú sa na veci inak. A strávime veľa času rozhovormi o ľuďoch, alebo proste o tom, čo ide dobre s ľuďmi, o tom, že sú vďační, že majú ten priestor sa vôbec spolu stretnúť a robiť nejaké hry, ktoré trénujú ich pamäť. A oni potom povedia, že je to presne o tom, že sa stretneme a že vonku je chladno, čo v Španielsku aj nebyť chladno, ale nie tak ako tu. A oni sú proste, že ale idem a budem tu s tými ľuďmi, ktorí sú v podstate moji priatelia a takisto majú svojich priateľov spredtým, majú možno niekomu už zomrel manžel, ale v podstate hovoria o vnúčatách, hovoria o rodine, hovoria o práci, ale o kolegoch a nie o práci, nie o výplate a tak ďalej. A to ma ako keby strašne ukludňuje svojím spôsobom, pretože je to taký náhľad, ktorý som možno trošku stratil, že som sa pozeral tak, že kariéra, štúdium, neviem čo, a teraz, keď je to konfrontované so smrťou alebo s takýmito vecami, tak je to čosi úplne iné. Ďakujem, že to hovoríš. Ja som mal pred 2 rokmi podobnú skúsenosť so seniormi, aj keď krátkodobo, kedy som bol účastný jedného projektu v Tribežskej knižnici v Topolčanoch, a kde podstata toho projektu spočívala v tom, že seniori sa vlastne kontaktovali s deťmi z detských domovov a keď seniori vlastne zdieľali nejakú svoju životnú skúsenosť, alebo boli to všetko dámy v takom veku, že 70 a viac, a hovorili o nejakých veciach o živote, tak presne takú istú skúsenosť mám, áno, že sa človek dostane do nejakej inej hladiny, že ako keby sa, ja neviem, z nejakého strmého stúpania zrazu vyšiel na nejakú lesnú čistinku a hovorí si, že wow, veď nemusím sa tu škriabať ako blázon.
A to len taký obraz, hej, že samozrejme, že potrebujeme sa niekedy škriabať a tak ďalej, ale vieš a verím, že aj ostatní teda vedia, že čo tým myslím. Ešte jedna vec, akože ma zaujala, aspoň ja som mal takú skúsenosť a viem, že aj ty si mi to hovoril, že u tých seniorov, že taká tá spontaneita, taká tá spontánnosť tam veľmi funguje. Hej, a vlastne to je pre mňa neskutočné, že som to prvýkrát asi zažil a to je možno iba opäť môjim backgroundom, ale že sa stane hocikedy a už niekoľkokrát sa mi to stalo a vždy ma to vie takisto prekvapiť, že niekto, väčšinou starý pán, podľa mojich skúseností sa postaví a povie, že chce zaspievať. A teraz všetci takto sedia a pozerajú a počúvajú proste to, že bez akéhokoľvek beatu, repráku, proste neviem niečo, ten človek začne spievať a všetci poznajú tie klasiky, potom zakričia ole. Vytlieskajú, hej? Vytlieskajú, presne. No. A je to strašný zážitok a je to, že sa usmievam vždy po tých aktivitách, že sa cítime ako jedna grupa, ako keby, a nič to nestojí. Hej, pekné. Akože áno, toto je úžasné. A som rád, že sme sa toho trošku dotkli, a že sme od tých globálnych vecí trošku aj do tohto zabrdli, lebo ono to súvisí spolu, pretože to je presne to, že ak si uvedomíme, na čom naozaj záleží, tak začneme zisťovať, že nepotrebujeme až tak veľa, aby sme žili to, na čom záleží a aby sme sa cítili dobre. Alebo aj šťastný dokonca. Hej? Keď si hovoril o tej pamäti, že robíte nejaké aktivity na posilnenie pamäte, tak to je napríklad asi aj o tom, že oni neriešia to, že dokeľu toto som si nezapamätal, alebo len toľko to som si zapamätala, ale že je to, že hlavne, že sa spolu stretneme a hlavne, že proste niečo spolu robíme, niečo spolu zdieľame a tak. A samozrejme, že tá pridaná hodnota je, že si zlepšujeme aj tú pamäť, alebo ju aspoň nejako udržiavame. Ty okrem seniorov, ale v tom LČ robíš aj s rómskymi deťmi. Jo. Hej. A to je vlastne niečo, čo som netušil dopredu. Že ja som sa tam hlásil na prácu so seniormi, ale vlastne prišiel som tam a zrazu mi bolo povedané, že 2-krát do týždňa budeš chodiť sem. A ja, že super, pretože to bolo to, že keď som sa po štúdiu a chýbalo mi trošku, že ak sme sa učili o nerovnosti možnosti a aký to má dopad na ľudskú psychiku, tak som počas leta tu navštívil komunitu vo Zvolene, povedzme do určitej miery vyčlenenú rómskú komunitu, ktorú vidno z nadjazdu, ale žil som vo Zvolene dlhé roky, nikdy som tam nebol, ani tak ako mnoho iných. Ale vlastne bol som, že wow, že to je tá nerovnosť, ktorú máme tu. Ja som si potom čítal o Paríži, o Marseille a vlastne som si uvedomil, že počkaj, že Zvolen má svoju nerovnosť tiež, tak ako každé mesto a miesto. A vlastne potom ako zhoda náhod, osud, akože asi rôzne mená by našli ľudia preto. Som prišiel do Španielska a povedali mi, že tu budeš robiť s rómskymi deťmi na sídlisku, ktoré má že veľa prídavkov, ale veľmi málo pozitívnych, že spomína sa proste, že je to špinavé, že je tam všade odpad, že sa tam kradne, že sú tam drogy. Má svoju minulosť to sídlisko, volá sa Los Palmerales, ale vlastne ja tam robím 2-krát do týždňa s deckami večerné aktivity. A je to strašne super, pretože že opäť tá realita je úplne iná, než akú som videl. A áno, to sídlisko vyzerá veľmi inak ako iné štvrte veľče. A čo ma vlastne fascinuje, ak si myslel to, tak to, že my sme 4 ako keby mentori, čo riešime tie aktivity a vieme robiť
strašne veľa zo strašne málo, ako keby. Pretože sa tam narába s obmedzeným budžetom, obmedzenými zdrojmi. A vlastne v tých aktivitách využívame veci, ktoré sú tak nejak po ruke. Že proste odkladáme rolky z toaleťáku, potom robíme toto, potom kreslíme na obe strany papier, alebo však ušetríme papier. Potom moji kolegovia sú úžasní a jeden vyrábal sliz z peny na holenia, roztoku od šošoviek a ešte nejakých 2 super tajných prísad. A na konci proste 15-minútového procesu, ktorý samotný bol ako divadlo a ja som sa smial, že som plakal, tak vlastne každé dieťa dostalo, že guľku slizu, všetci oslizovaní a proste mali sme, že strašne veľa srandy a takmer z ničoho. Ty si mi hovoril, že rád tieto veci akože počúvam, lebo pre mňa je to zase iný uhol pohľadu a viem to aj uchopiť potom, alebo minimálne sa o to snažím nejako do svojej práce, do svojho života. A hovoril si o tom, že keď to bolo krátko, ako si sa teda vracal domov teraz na pár dní, bolo to predvianočný čas. Yeah. Hej, a ty si hovoril, že ako ste vlastne mali nejaké to predvianočné sedenie, alebo aktivitu, alebo tak, že... Vianočný večierok. A Vianočný večierok, no, taká elementárna vec. Ktorý bol veľmi podobný akože s Halloweenom, alebo dušičkami u nás, alebo tam je sviatok obdobný. A vlastne vyzeral rovnako. A ten prvýkrát, keď som ho zažil, tak som bol, že prekvapený a akože dojatý, pretože keď si vezmeme veľký stôl, tak prišla rolka niečo ako flipchartu, že papiera. A tu sme vyrolovali a natiahli na ten veľký stôl. A každé dieťa vlastne predtým sa to oznámilo rodičom, že nech donesú. A každý mal zadelené, čo má doniesť. Akože, ja neviem, fľašu Coca-Coly, alebo fľašu Fanty, alebo balík čipsov, alebo niečo sladké. A vlastne potom každé dieťa dostalo, že jeden malý plastový pohárik, do toho sme im naliali proste, čo si povedali. Do stredu sme otvorili tie balíky čipsov a proste tieto veci. Nasypali to na ten papier a decka si vlastne posadali okolo a vyzeralo to tak, že vlastne popíjali, bavili sa. My sme popíjali tiež proste Fantu a kolu a proste každý jedol čipsy takto zo stola z nejakého flipchartového papiera. A to bolo pre mňa také, že proste ako keby tak krásny čas sme si spravili, že tým deckám sa to rátalo a bolo to proste pekné. Zároveň ten kontrast tých všetkých čipsov a Fanty a tohto bol neskutočný, ale malo to svoje čaro, lebo neviem, že to bol úplne, že obraz, ktorý som si nevedel predstaviť ako keby možno z môjho backgroundu, že kde je tanier, kde si je, neviem, umyť ručky, kde je toto. A že je tam Coca-Cola a že sú tam plastové poháre. Áno. Ale to je asi to, čo aj na začiatku si nejak avizoval, že áno, je to Coca-Cola, čo nie je zdravá, alebo Fanta, a čipsy, čo nie je zdravé, a plastové poháre. To znamená akože produkcia plastu a tak ďalej. Čiže to sú akože všetko veci, ktoré my v našej bubline riešime. Jo. Riešime ich environmentálne friendly a tak, ale oni nie. Áno. No. Ale to je presne to. A to je téma, ktorej sa určite chcem ešte niekedy vrátiť, že v tej bubline ľahko môžeme spadnúť do nejakého ekoalibizmu, že však ja to robím eko, ale proste tu sú decká, ktoré je im jedno a v podstate možno do určitej miery aj tým rodičom, lebo nemajú tú informáciu, že Coca-Cola nie je možno to najlepšie, alebo niečo, alebo Fanta, ale to je proste to, čo si vedia užiť. Je toto najlacnejšie? Je toto najlacnejšie, čo je veľká otázka toho, čo je najlacnejšie. A aj pre mňa to bola akoby škola toho, že
že hej, ja som tiež niekto, že čo má svoju fľašu a vždy sa ju snažím si ju doplňať, hej, a takto. Ale v tom kontexte je úspech toho, ak to dieťa vyhodí tú fľašu do koša. Lebo presne toto bola taká tá, že urobiť veľa z málo, ale potom sme zároveň dostali darčekom od mesta alebo takto od samosprávy, že sme išli do takého trampolínového parku. K tomu sa ešte dostanem. Ale vlastne keď sme sa vrátili, tak vystúpil chalanisko z autobusu, vypil vodu a takto zahodil plastovú fľašu pri zastávke, z ktorej chodievam, a prvýkrát, keď som ju videl, tak som si povedal, že preboha, že tu je neskutočný bordel. A ja pozerám na ňo, že akože choď po to. Tak ide po to, zoberie tú fľašu a že vôbec v mojej prítomnosti, že toto vôbec. Za 50 sa otočím a chalan dopil krabicu džusu, bachol ju na zem, vstúpil na ňu a vybavené. A ja že no vôbec, že zodvihni si to. Ale vlastne v tom kontexte aj tých plastových pohárikov, aj tej koli, proste úspech je to, že tie decká vôbec takéto niečo majú a že majú vôbec ten priestor, kde sa takto môžu spolu stretnúť a baviť s niekým, kto na nich dohliadne a tráviť zmysluplne čas. A to, že sa to všetko potom zroluje a dá do komunálneho odpadu, je to najmenej. No áno, lebo je to veľký kontrast a tu presne akože že narážame na to, že na prvú šupu máme tendenciu to odsúdiť, ale to, čo nás zaujíma, alebo malo by nás zaujímať, to, ako tomu ty hovoríš, že ísť k prameňu. Hej, že toto je nejaký dôsledok, hej, ale že poďme teda akože pátrať po tom, že prečo je to akože takto nastavené alebo prečo ten systém takto funguje. Nechcem to ďalej rozvíjať, chcem to len akože naznačiť, otvoriť. Určite sa k tomu v budúcnosti vrátime nejakým spôsobom. Ale toto je presne to. Ale ty sa vráť teda, lebo si povedal, že sa vrátiš k tomu trampolínovému parku. Hej, to bol vlastne pre mňa úplný kontrast k našemu vianočnému večierku, pretože sme zrazu mali zaplatené, prišiel po nás autobus a teraz sme došli do obrovského hangáru, kde boli proste všade trampolíny, bolo to nasvietené všade, svetlá, reflektory, veľké obrazovky, hudba a samozrejme potom celá taká reštauračná časť, nejaké tobogány pre decká, akože ráj pre tie decká. A akože aj ja som sa s nimi zabavil a bola to sranda skákať, ale zároveň som sa nevedel trošku zbaviť, čo je možno pre mňa na škodu niekedy, že som sa pýtal samého seba, že ak toto potrebujeme všetko na zábavu, tak je to mega drahá zábava. A je to mega drahá zábava globálne, ako sme sa bavili. Ale zároveň, ak vytvárame iba takéto priestory, alebo ak máme tendenciu vytvárať väčšinou takéto priestory, pretože generujú profit, tak sa môžeme pýtať aj, že a možno ľudia, čo hrajú počítačové hry, tak poznajú pojem, že pay to win, že platiť za výhru. A to je presne to, že ak si nemôžeš platiť za to, aby si sa zabavil, tak sa nemôžeš baviť. Ak si nemôžeš dovoliť trampolínový park, tak sa nemôžeš baviť. Ale ak trampolínový park vytesňuje miesta, kde sa môžem baviť bez toho, aby som mohol platiť, tak tým veľmi, veľmi separujeme to, kto sa môže baviť a kto nie. Na základe toho, kto si to môže dovoliť. A to bolo pre mňa také, že hej, hopsal som, aj som si to užil, aj s deckami bola sranda, ale zároveň táto myšlienka bola tam a ostala. A myslím si, že je dôležitá. Chápem. Som rád, že si ju vyslovil. Ja len na margo toho, že asi každý rodič v našej spoločnosti by vedel povedať, že čo mesačne stojí zábava jeho dieťaťa alebo ich detí. Takže tak. Hej. A keď hovoríš o tom pay to win a o tom víťazstve alebo prehre, tak ako to myslíš? Lebo ja som nehral počítačové hry, čiže to je ako jedna vec. Ale ďalšia vec je aj tá, že viem a z našich rozhovorov to často akože vyplýva, že
tá nejaká cena to je akože za to víťazstvo, alebo? Hej. To, že v podstate ak potrebujem platiť na to, aby som vyhral, tak vyhrávať môžu iba niektorí. Uh-huh. A je problém, ak tým pádom potom druhí prehrávajú, pretože si nemôžu dovoliť vyhrávať. A to vyhrávanie a prehrávanie akože je strašne abstraktný pojem, ktorý kto nechce, nepochopí, a kto chce pochopiť, ho ľahko pochopí, možno v tom, že kúpiť si proste 20-eurovú termoflašu, z ktorej si ekologicky vždy načapujem vodu a sa cítim ekologicky, to je do určitej miery v podstate výhra, ak si to človek môže dovoliť a má vôbec tú informáciu, že voda je zdravšia ako Coca-Cola a vie s ňou narábať. Je to do určitej výhra, aj keď ekologická v kontexte globálnom, ale je to výhra. Ale sú ľudia, ktorí proste tú informáciu vôbec nemajú, ich rodičia ju vôbec nemajú a proste pijú to z plastového poháru alebo zahodia to pod palmy. A to sú možno ľudia, ktorí v určitom kontexte prehrávajú. Takže ako je to vlastne, ja sa vrátim úplne že na začiatok našej epizódy, ako je teda to dnes vnímaš a to tvrdenie alebo tú myšlienku, že máme sa dobre, lebo niekto iný sa má zle. Jo. Ja by som to nevidel už tak čierno-biele, pretože aj moje názory sa menia a neustále podliehajú mojim skúsenostiam aj skúsenostiam iných a rozhovorom a diskusiám aj tým našim pri káve, aj tu v podcaste. A možno stálo by za úvahu ju naozaj akoby, že rozlámať a rozbiť na množstvo podotázok, ktoré v podstate možno vyvstávali z toho, čom sme sa dnes bavili. A to je prvá, že máme sa vôbec dobre, pretože možno nie. A tie prvky, čo považujeme za to, že mať sa dobre, ktoré akože môžu byť veľmi rôzne, nebudem konkrétny, znamená to naozaj mať sa dobre? A ak aj pripustíme, že to znamená mať sa dobre, že je to komfortné, je to pohodlné, znamená to, že je to šťastné, že sme šťastní, alebo že to vedie k zmysluplnému životu. A to sú ako keby možno tie otázky, ktoré stoja za pýtanie sa, ak príde niečo takéto, tak trošku spýtovať nejaké veci. A vlastne tam potom to vedie k tomu, že ak je nejaký koláč, ktorý je samozrejme otázne, niekto by mohol argumentovať, že to funguje inak, ale ak je nejaký obmedzený koláč z hľadiska toho, čo máme na planéte, alebo čo máme v spoločnosti, čo máme na Slovensku, čo máme vo Zvolení alebo v Bystrici, kde sme teraz, tak ak si ja beriem toľko to veľa, tak koľko zostáva pre tých druhých. A potom je otázkou, ako sa budú správať ľudia, alebo ako očakávam, že sa budú správať ľudia, ktorí na to doplácajú. Hej, rozumiem. No, ja na to odpoveď asi nedám. Ani ja. Hej, ale myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme nad týmito vecami rozmýšľali, aby sme si tieto otázky kládli a pokiaľ aj nevieme na ne jednoznačne odpovedať, aby sme nerezignovali na to a aby sme tie odpovede hľadali vo svojom živote a vo svojej činnosti a tak. Takže Boris, ja ti ďakujem veľmi pekne za to, že sme mohli takto prvýkrát preniesť naše rozhovory. Ľudia si teraz možno povedia, pre Boha, títo dvaja sa bavia vo voľnom čase takto. Áno, aj takto. Aj takto. Tak. Takže ja som veľmi vďačný, že si túto ponuku a možnosť prijal a že sme sa mohli takto porozprávať. Takže ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Ja ďakujem veľmi pekne, že som tu mohol byť, že si bol ochotný ako keby ísť do tejto problematiky a že si bol ochotný do toho ísť so mnou a že sme takto mohli
predĺžiť možno ten dosah našich rozhovorov, ktoré sú strašne super v kaviarni alebo u teba v office, ale sú to témy, ktoré sú pre mňa naozaj vzácne a ako keby drahé a myslím si, že sú veľmi dôležité. A som moc rád, že sme to mohli takto zdieľať. A možno by som rád za seba ukončil možno na nejaké možno presvedčenie alebo ideu, ku ktorému som ako keby dospel v tomto kontexte toho, že ak niekto zahodí tú plastovú fľašu iba tak možno v tom kontexte nejako prehral, ale tá plastová fľaša tam zostane na tej zemi a dostane sa neviem kde. A na konci dňa v podstate možno tá idea pre mňa je, že aj tí víťazi, ktorí vyhrávajú v tomto kontexte, tak na konci dňa prehrajú, pretože nechávali tých prehrávajúcich prehrať. Možno to znie komplikovane a je to trošku taká premisa, ale keď sa nad tým človek zamyslí, možno bude nejaké uvedomenie alebo nejaká idea z toho. Takže ja ďakujem moc pekne, že sme sa mohli baviť a verím, že sa budeme znova. Chápem. Verím aj ja určite v pokračovanie. A ja musím povedať za mňa, že pre mňa rozhovory s tebou sú inšpirujúce. A som veľmi rád, že vlastne moje dieťa ma dokáže inšpirovať. Som za to fakt, že neskutočne vďačný a v podstate aj dnešný rozhovor ma nejak naviedol k tomu, že ja síce sa už nevrátim do toho 89. roku a fyzicky vekom, že už sa to proste vrátiť nedá, ale nejak ma to akože vedie k zamysleniu, že možno by bolo dobré, nie že možno, ale mal by som, alebo chcem, alebo cítim to tak, a že je treba vrátiť sa k tým ideám, k tým myšlienkám, ktoré smerujú viacej k tomu prameňu. Proste život ma viedol smerom, ako ma viedol, ale to neznamená, že by som si mal prestať klásť takéto zásadné otázky, ktoré vnímajú širšie súvislosti, ktoré postihujú globálne aspekty. Jasné, že nemyslím si, že zmením teraz celý svet k lepšiemu. Ja sa snažím meniť veci k lepšiemu a pomáhať ľuďom, že našiel som si v tom svoju cestu, ale ten duch revolúcie v úvodzovkách z Baku a vnímam, že tam niekde vo mne je. A vidím to v tebe a vnímam to ako znamenie. Dnes si povedal, že rôzni ľudia by to rôzne pomenovali, ale proste je to akoby nejaký signál, že treba sa k tomu vrátiť a hlavne, keď to tam tak cítim a usilovať sa o to. Takže aj za toto uvedomenie som ti nesmierne vďačný. A ďakujem ešte raz. Ja ďakujem. A ďakujem aj každému, ktorý dopočúval a dopozeral našu epizódu. Pretože dnes sme sa ponorili hlbšie, nie že by sme sa predtým neponárali vôbec, ale išli sme do iných vôd, do iných bazénov. A chcem veriť, že to bolo zaujímavé a že nám to otvára ďalšie nové obzory. A nielen globálneho charakteru, ale aj nášho podcastu. Takže ešte raz veľká vďaka a budem sa tešiť na budúce. Ak chcete vedieť viac o práci a aktivitách mentálneho kouča a psychologa Petra Bielika, sledujte ho na Instagrame, Facebooku a webovej stránke www.peterbielik.sk.